Prinášame vám ďalšie Uni udalosti, tentokrát s Martinom Gunišom. Vítajte pri ich sledovaní. Univerzitný COVID semafor od 22. novembra opäť zmení svoju farbu. Pre zhoršujúcu sa epidemiologickú situáciu v celom Česku sa prepína zo zelenej do žltej. Prezenčná výuka sa však zatiaľ úplne neobmedzuje. Rozhodol o tom krízový výbor univerzity, ktorý upravil podmienky druhého stupňa semafora. Semináre a prednášky do 150 osôb zostávajú povolené. Zatvárajú sa ale knižnice a vstup do budov univerzity bude podmienený režimom ONT. Rušia sa tiež oslavy, ceremónie a akademické obrady. Konkrétne opatrenia sa však na jednotlivých fakultách môžu líšiť. Masaryková univerzita si 16. novembra cyklom Brno-Minsk pripomenula 70. výročie prvého transportu Židov z Brna do bieloruského Minsku. 17. novembra akcia pokračovala debatami o potláčaní slobôd v dnešnom Bielorusku. My jsme díky práci archivu Masarykovy univerzity a dalších studentů naší univerzity zjistili, že těch odtransportovaných studentů a absolventů bylo přes 500, 552 tuším. A je třeba říct, že celá řada lidí, tedy stovky lidí z těchto transportů nepřežila, to znamená zahynuli v Bělorusku i jinde. Sedemnásty november je dňom boja za slobodu a demokraciu a zároveň aj medzinárodným dňom študentstva. Študenti i predstavitelia Masarykovej univerzity si tento významný deň uctili niekoľkými spomienkovými podujatiami. Dobročinný predaj vlčích makov pri príležitosti 103. výročia konca Prvej svetovej vojny usporiadal študentský spolok Security Outlines. Spolu sa mu podarilo vybrať viac než 4000 korún. 82. výročie od uzatvorenia vysokých škôl nacistami si Masaryková univerzita pripomenula pietným aktom v areáli Kalnicových kolejí. Predstavitelia všetkých fakult aj rektor Martin Bareš položili vence k pamätníku udalostí z novembra 1939. Shromáždili jsme se dnes, abychom si připomněli tragické osudy tohoto místa. Po obsazení vysokých škol nacisty dne 17. listopadu 1939 došlo též na brněnské koleje Kounicovi i Sušilovi. Po prohlídkách studentských pokojů byli někteří studenti odvezeni na Špilberg a posléze do koncentračního tábora Sachsenhausen. Následně též přišlo nařízení, podle kterého se studentské koleje proměnily ve věznici gestapa. Vo veku 85 rokov zomrel 10. novembra emeritný rektor Masarykovej univerzity profesor Eduard Schmidt. Svoju odbornú činnosť zasvetil fyzike, ktorú prednášal na prírodovedeckej fakulte. Tam sa po nežnej revolúcii stal dekanom. Ako rektor pôsobil v rokoch 1992 až 1998. Pietná rozlúčka so zosnulým sa uskutočnila 18. novembra v katedrále na Petrove. 100 rokov od svojho vzniku si v týchto dňoch pripomína Filozofická fakulta Masarykovej univerzity. Pri tejto príležitosti bola 15. novembra na jednej z budov fakulty odhalená pamätná doska Arna Nováka, jedného z jej zakladateľov. Arne Novák byl jednou z velice výrazných osobností předválečného fakultního života. Byl děkanem fakulty, on se angažoval i v dalších fakultních grémiích, byl také dvakrát rektorem, investoval do fakulty nesmírně mnoho energie a to způsobem, který je dodnes naší fakultě vzorem. Konferencia o technológiách pre osoby so špecifickými potrebami INSPO, ktorá sa každoročne koná v spolupráci s Univerzitným strediskom Teiresias, bola tento rok poprvýkrát organizovaná Masarykovou univerzitou. Jaroslav Winter, jej dlhoročný usporiadateľ, sa totiž pre svoj seniorský vek rozhodol nepokračovať v jej organizovaní. 21. ročník konferencie ponúkol 24 prednášok a 35 stánkov vystavovateľov. Uni udalosti sú vo svojom závere. Radi by sme vás však pozvali sledovať aj ďalšie z našich relácií, ktoré nájdete na Facebooku, Instagrame a YouTube. Ďakujeme vám za pozornosť. Dovidenia.